Dobrý deň, vítajte v tejto konverzácii. Moje meno je Bea Benková, som zakladateľka a riaditeľka Globálneho inštitútu pre výnimočné ženy. Žijem v Londýne, pôvodom som Slovenka. Momentálne sa k vám prihováram z Bali, z ďalekého a magického Bali a som veľmi rada, že môžem mať túto konverzáciu teraz s Ivankou Christelovou. Ivanka, ahoj. Ahoj. Dobrý deň. Čo si myslíš, že najviac blokuje alebo zastavuje slovenské ženy? Lebo ty ich poznáš veľmi dobre. Máš veľkú sieť Mary Kay a robí so ženami z celého Slovenska. Naozaj si myslím, Česka. Že... Aj Česka, áno, zo Slovenska a Česka. A si myslím, že naozaj máš ty k ním blízko. Čo si myslíš, že bráni slovenským a českým ženám, aby naozaj sa postavili za seba, aby chceli raz naplňať svoje poslanie. Myslíš, že to je ten jazyk, len keď hovoríme, že každá z nás môže naplniť svoje poslanie, byť šťastná a naplnená, robiť to, čo miluje, alebo im naozaj niečo bráni? Ja si myslím, že československé ženy sú úžasné. Proste majú neuveriteľnú empatiu, sú veľmi pohostinné, sú veľmi láskavé, sú radostné, ale čo ich brzdí v ich vývoji, a to fakt poviem zo svojej praxe, pretože počas 8 rokov, čo robím, alebo čo pracujem ako v Mary Kay, ako nezávislá riaditeľka, oni majú strach. Majú obrovský strach zo zmeny. Sú zakolajené v určitých kolajniciach, na ktoré sú zvyknuté. A boja sa odomknúť a spoznať seba. Možno, že to je povedané veľmi ako vzdušne, ale zároveň musím povedať, že toto si myslím, že oni sa boja urobiť zmenu. A zmena vždy bolí. To je jedno, že či mám niekoľko kil naviac a chcem schudnúť, tak je to presne to, že musím niečo pre to urobiť. Musím zmeniť stravu, musím sa začať hýbať, musím urobiť. A to bolí. Zmena vždy bolí. Ty si povedala krásny príklad, že without pressure there is no diamonds. Áno, bez tlaku nie sú žiadne diamanty. Aj ten diamant vznikne pod obrovským tlakom. A v podstate aj Femina Fusion je niečo, čo vás vôbec netlačí akože fyzicky, ale tlačí vás zamýšľať sa nad tým, čo ja idem robiť vo svojom živote, aby som mohla niečo zmeniť. Aby som naplnila svoje poslanie, to, čo je pre mňa dôležité, čo naozaj milujem. A jediné, čo si myslím, že naše ženy brzdí, a toto brzdilo aj mňa možno, niekedy v nejakých momentoch je strach. Strach zo zmeny, strach, či budem úspešná. Ale to je prirodzené, pretože pri zmene prichádza strach, prichádza frustrácia. Hej? Ale keď ja mám svoj cieľ zadefinovaný, áno, chcem schudnúť 10 kg, tak urobím všetko preto, aby sa mi to podarilo. A idem. Napriek strachu, napriek frustrácii, proste to sú kroky. Krok po kroku, day by day, deň po dni. Hej? Stále idem dopredu a nepustím. A ľudia mi budú hovoriť, jej, to nerob, ale to už robí každý. A toto nerob, lebo to je veľk, to už na to není prietne. Ak niečo chcete, budete výnimoční. Aj keby to už robilo milión ľudí, budete výnimočná preto, lebo vy to chcete, vy potom túžite a budete žiariť a tí ľudia k vám prídu. Tak. Jednoduché, nie? Veľmi jednoduché. Femina Fusion je proces, ktorým z hlubiny vzniká hviezda, keď sa vytvorí ten tlak a všetko naživo. Ženách sa integruje, odomkne sa svetlo, potom žiarime, priťahujeme všetkých. Presne tak. Ono je to jednoduché, je to ľahké a možno nie jednoduché.